Krajskej galérii v Prešove je výstava k stému výročiu narodenia rodáka z Bystrého nad Topľou. O myšlienke zorganizovať túto výstavu nám povedal jeho syn. Tento rok je sté výročie narodenia a ja som pred pár rokmi som navrhol inštitúcii, v ktorej strávil 10 rokov, že blíži sa storočnica narodenia, že či by neurobili takú súbornú výstavu. Kto je Albert Marenčín? Vieme o tom, že to je východniar. Vieme o tom, že je to rodák z Bystrého, okrese Vranov. Vieme, že je to surrealistický básnik, výtvarník, maliar, milovník žien, prírody, umenia. Vieme aj to, že dostal cenu Žaka Širaka, rád rytiera, za zásluhy v kultúre. Málo kto z nás to vie. A práve táto výstava s názvom 7 pokúšení nám má akosi tak priblížiť jeho život, jeho životnú tvorbu, ale aj jeho rodinu a jeho blízkych. Naozaj život človeka, ktorý vyrastal, ako povedal kurátor výstavy Miro Procházka, na mlyne u deda v obci Bystré, bol životom veľmi pestrým, veľmi bohatým. Bol to človek, ktorý naozaj šíril dobré meno východného Slovenska nielen v Bratislave a v rámci Československa, ale ako som už spomínal, najmä vo Francúzsku, kde dostal mnoho ocenení nielen prezidenta, ale aj napríklad vtedajšieho ministra kultúry Francúzskej republiky. Jednoducho tento východniar Albert Marenčín by mal byť a podľa mňa aj je zapísaný v umeleckých análoch, ktoré jednoducho aj Krajská galéria v Prešove spravuje a spravovať bude. Na záver mi neostáva naozaj nič iné, iba vás čo najsrdečnejšie na túto výstavu pozvať. Aby ste si ju prišli pozrieť osobne. Ak sa vám to aj náhodou nepodarí, tak tí, čo nás sledujete dlhšie, viete, že ani jedna výstava nesmie ujsť a preto prichádzame aj s projektom virtuálnych prehliadok, ktoré si viete pozrieť u nás, podotýkam už na novej webovej stránke, a síce www.krajskagaleria.sk. Ešte raz, priatelia, vitajte, odneste si len a len najkrajšie umelecké zážitky, cítite sa príjemne a nech má táto výstava teda naozaj plný divácky úspech. Výstava spisovateľa, básnika, scenáristu, dramaturga, kritika a prekladateľa prináša prehľad jeho bohatého kolážového diela v štýle surrealizmu. Autor svoj spôsob tvorby prirovnával k vykladaniu pasiancu. Ani pri ňom vopred nevedno, ako sa hra skončí. Divákovi tak ponúka pútavé a napínavé putovanie v Krajskej galérii v Prešove do 19. júna 2022.